KDH chce posilniť boj proti sexuálnemu zotročovaniu, zaviesť trestnosť konania spočívajúceho vo využívaní služieb prostitúcie. Štát musí obmedzovať dopyt po prostitúcii, ktorá ponižuje ženu na tovar a zneužíva aj ťažkú sociálnu situáciu. Ako trest navrhujeme zverejnenie identity osoby klienta. To myslíte vážne? Áno, myslím. A akým spôsobom budete zisťovať tú identitu? Tie podrobnosti, pán redaktor, budú predmetom zákona, ale tu treba sa vážnejšie zamyslieť nad tým, aká situácia dnes vlastne na Slovensku Hovorme je. konkrétne. A celý inštitút je zameraný na pomoc ženám, ktoré sú zotročované a naozaj nútené k takýmto službám. Dobre, aký je to vzťah na báze dobrovoľnosti? My chceme znižovať dopyt tým, že zavedieme takúto možnosť trestu. Áno. A ako konkrétne si to chcete predstaviť? Teraz jeden pán v Oklahoma City chodí s kamerou a sníma a potom to zverejňuje. Pán redaktor, ešte raz som vám povedal, že čo sledujeme týmto inštitútom. Ale ja sa konkrétne pýtam, ako chcete zverejňovať tú identitu, respektíve ju zisťovať. Ten problém, ako ho budeme detailne riešiť, bude predmetom vykonávacích zákonov. Zatiaľ je to návrh, ktorý kopíruje takýto istý... Čiže zatiaľ konkretizovať neviete. Takto, ale povedzte mi, takýto istý model funguje v škandinávskych krajinách. Toto nie je nič nové. Ja neviem, prečo sa nad tým čudujete. Iste chodíte vedľa slovenských diaľnic alebo po diaľniciach. Áno, občas áno. A nie je vám ľúto tých žien? Nie je ľúto aj tých žien a dokonca niekedy aj tej druhej strany. Nemáme sa zamýšľať nad tým... Tak to je v poriadku. Ale dobre. Ale ja sa vám čudujem... Väčšinou sú v ťažkej situácii ale nezľahčujeme tento vážny problém. Ja to vôbec nezľahčujem. Ale zľahčujete ho. Ale ja som považoval za jemné zľahčovanie ten spôsob, že zverejňovať identitu, lebo asi možno sú aj iné to je normálny trest, ktorý vyniesie súd. Dobre. Akým spôsobom sa bude zverejňovať, bude predmetom zákona. Pán predseda, vieš čo, ja by som to veľmi zjednodušil zase, pretože riešenie je vždy najkrajšie, keď je jednoduché. A tie škaredé, keby boli aspoň pekné, ale škaredé, aj z väčšej časti cigánky, čo tam stoja, proste by dostali riadnu nakladačku pelendrekom a možno, že by si to rozmysleli, aby tam už ďalej nestávali. Ja si myslím, že takto by sme nemali až takto hlboko presunúť, pán predseda. To je svojrázny spôsob riešenia vzťahov. A veľmi jednoduchý a veľmi efektívny. Áno, ale ja si myslím, pán predseda, že v tomto prípade naozaj žarty bokom. Ak chceme budovať mravnú spoločnosť, tak sa musíme aj s týmto problémom vážne zaoberať. Ty hovoríš, že vaša politika je založená na kresťanských a národných pilieroch. A toto považuješ za správne? Dobre, prostitútky, ktorí môžu pohlavne nakaziť normálnych ľudí, tvrdopracujúcich šoférov. Toto je nejaký trest? Ja si myslím, že je veľmi mierny. Veľmi mierny. No, takže súhlasíš, aby sme sa s tým zaoberali.